Ďalšia vec, ktorú by som chcel vyriešiť je, že rádio, to je štandard na Peugeot, oni to majú spravené nejak, že zapína sa vlastne čiastočne digitálnym signálom cez nejakú ich MUX, či ako sa volá tá zbernica. Asi obdoba Cambusu, opravte ma kľudne Peugeotiaci, neviem ako to presne funguje. A s nepežoťáckým rádiom proste nefunguje to, že keď otočíte kľúčikom, tak sa zapne rádio. Respektíve funguje, čiastočne by to fungovalo, ale keď vypnete motor, vyťahnete kľúčik, tak to ešte hrá 3 minúty alebo 10 minút, alebo neviem koľko, kým sa to nevypne. Čo je blbosť. Čiže ja potrebujem dostať k rádiu vlastne zapaľovanie, ako keby, že keď otočím kľúčikom, že ide tam šťava. Separátne, ako to je zapojené cez ten originál konektor, a to plánujem spraviť, že natiahnem to odtiaľ, to z autozapalovača. Poistka je tam dosť silná, takže to by nemal byť problém. V návode som identifikoval, teda našiel som na internete postup a akože mal by som ideálne, keď sa chcem napojiť na zapalovač, tak toto by malo ísť celé preč, ale to je taká robota, to ešte ručnú brzdu musím dať do prdele. Čiže mne ideálne nájsť, to je žiarovka, ideálne nájsť niekde žltý kábel, čo ide z autozapalovača, ktorý by tu niekde mal, niekde tuto ide. Toto je, myslím, že aj cenotka asi airbagov alebo motora. Nie som si istý, proste niečoho. To je jedno, ale tuto keď toto zdvihnem, čo ide vycvaknúť len tak, akože relatívne jednoducho, už som to raz robil, tak mám trošku viacej priestoru na kúkanie. No a tu je zväzok káblov, z ktorých, čo tam dáme, aby nezavadzal jednotku, z ktorých nejaký niekde tuto bude rubí žltý, lebo totiž neviem sa dostať k tomu konektoru, aby som to odpojil. Čiže teoreticky, keď vyberiem toto, tak by som mal dostať k tomu. To je jednoducho iba zo spodu šrobovák tenky a spredu. A hodnota tohto auta je vyššia o 10 centov, ako som predpokladal. Neviem, ako sa to tam dostalo, akým zázrakom. Tuto je vidno vlastne káble, čo idú z autozapalovača. By tam byť žltý jeden a to je 12 V od zapalovania. A vlastne ten istý, teoreticky, môže byť tá istá poistka aj okna, ale skôr nie, takže musím sa tu z toho nejako vysomáriť. Takže podľa návodu mi nesedia farby, pretože je tu teda dve sedia a tá, ktorú potrebujem, akurát nie. Je tam žlto-zelený, to je zem. Malý sivý by mal byť svetielko z autozapalovača a žltý by malo byť zapalovanie a plus do zapalovania, ale to bohužiaľ tu je modrý, takže neviem sa k tomu dostať, aby som to omeral, takže niečo musím vymysleť, či to je ono, aby som to zistil. Ok, spravil som si úplne miniatúrnu dierku do izolácie, ktorú samozrejme zalepím, ale vlastne zistil som, že je to 12 V spínaných, tu mám zem zapojenú a je to zem, pretože keď ťuknem do popolníka, teraz je na volty, ale toto je kontinuita, čiže je to zem, dobre, 20 V, meráme rozsah, teraz je vypnuté zapalovanie, není tam nič. Keď otočím kľúčik, neviem, či už do tejto polohy stačí, ešte možno musím ísť do druhej. A už tam máme 12 V. Presne, taká náhoda. Malo by tam byť viac, ale asi baterka už je taká šeliaka. Takže tuto keď sa napojím, tak som vyhral. Inak postup ako sa dostať k rádiu je taký, že toto sa vycvakne, tuto to je zlomené, čiže to ide len tak, že fum. A tu sú dva torxy, jeden, druhý, to dáte preč a teraz sa toto len vycvakne, akože jemne. Už to bolo veľakrát dole, ale vyzerá, že to drží. Tu je rádio chytené úplne, že iba do tohto stredového panelu predného. Cvak. Čiže je to také vtipné, že ono tam len tak visí. A aj sa tam hýbe samozrejme, lebo nie je to najlepší spôsob, ako to urobiť. A tu sa to takto potom jemne. No, to potrebujem dve ruky. Okay. Čiže panel je dole a teraz sa viem dostať tuto. Nebudete asi vidieť tej tme. Tu ide vlastne dole až do toho stredového panelu a tam už si to viem chytiť. A vytiahnuť to tam, kde treba. A vlastne ja to napojím len na jeden z týchto káblikov. Teraz neviem, že ktorý je ktorý, musím si to omerať. OK, kábel som sem dostal. Takže teraz tu musíme, zlý prístup tu je, ale musím
sem naletovať vlastne jeho koniec, takže ďalší postup. Ťahnutý zapojený k rádiu. Bam! Bum! Paráda.